fenoméne, ktorý sa veľmi nedávno vyskytol v blízkosti vašej hviezdnej sústavy. Kolaps tretej hustoty kontinua. Toto sa vyskytuje vo vreckách v štruktúre priestoru a vaša hviezdna sústava vstupuje do jedného z týchto na svojej trajektórii cez túto časť galaxie. Ďalšie kolapsy tretej hustoty sa objavia ako most k piatej hustote. Nepriateľ a temný o tom vedia. Vedeli, že sa to deje a je to jeden z dôvodov, prečo dlho vedeli, že stratili túto hviezdnu sústavu. Pretože oni v tomto nemôžu existovať. Poviem ti viac neskôr. Torhanova správa potvrdzuje, a tuto ideme trošku do oblasti, ktorá je mne veľmi blízka, že naša slnečná sústava vstúpila do oblasti vesmíru, ktorá obsahuje galaktickú anomáliu, ktorá výrazne ovplyvňuje priestor tretej hustoty. V roku 2014 vedci potvrdili, že naša slnečná sústava sa chystá vstúpiť do veľkého medzihviezdneho oblaku nazývaného lokálna nadýchaná hmlovina. To je taký pekný názov, ktorá je približne 30 svetelných rokov široká a je držaná pohromade veľmi veľkým magnetickým poľom. Podľa rôznych výskumníkov bol tento medzihviezdny oblak prvýkrát pozorovaný v roku 1961 okolo súhvezdia Plejad a bol nazvaný fotónový pás. O tom ste určite počuli, ale málo ľudí chápe, že čo vlastne fotónový pás je. On bol tak nazvaný kvôli bielým halám, ktoré projektoval. Jedným z obhajcov fotónového pásu bol Noel Huntley, on je doktor PhDR, ktorý v roku 2010 už napísal článok s názvom Stretnutie s fotónovým pásom, kde popísal jeho existenciu a veľký záujem mimozemských civilizácií. A citujem, čo je tento elektromagnetický oblak, táto zlatá hmlovina, niekedy označovaná mimozemšťanmi ako žiarivá hmlovina? Jej univerzálnejšie označenie je fotónový pás alebo fotónová skupina, skladajúca sa z mnohých skupín a každé stretnutie s týmto pásom je mimozemskými civilizáciami vnímané ako veľmi dôležité. Koniec citátu. Podľa Torhanových informácií mal doktor Huntley pravdu a oblasť vesmíru, do ktorej sme vstúpili, urýchli vedomie z materialistickej existencie tretej hustoty do existencie piatej hustoty. Podľa materiálu zákona jednoty, tomu by som sa tiež raz rada venovala, čo je to zákon jednoty, je piata hustota najlepšie opísaná ako extrémne biela vo vibrácii. Preto fotónový pás, fotón, svetlo. Fotónový pás potom nie je presným opisom tejto oblasti piatej hustoty, aj napriek tomu, čo mnohí kritici o tomto termíne tvrdia. Ak by kolektívne vedomie ľudstva nebolo dostatočne vyvinuté na to, aby zvládlo frekvencie piatej hustoty, zrútilo by sa v seba indukovanej globálnej katastrofe. Ak by sa však vedomie ľudstva vyvinulo, začal by sa zlatý vek múdrosti, lásky a mieru. Takže ono to všetko so všetkým súvisí a tá fyzika tu má značné slovo. Torhan jasne naznačuje, že globálne elity pochopili, že bitka o Zem bola stratená a nechceli mať nič spoločné s tým, čo prichádza. Preto boli ochotné spolupracovať na prechode na novú Zem, kde by mohli použiť portál v Antarktíde a navždy odísť na inú planétu. V druhej správe, poslanej 14. decembra, Torhan komunikoval s Elenou, podelil sa o ďalšie informácie o tomto fotónovom páse, známom ako nadýchaná lokálna hmlovina, a o tom, ako Jupiterovské dohody dali globálnej elite 5 mesiacov na kapituláciu Zemskej aliancii. Torhan povedal, citujem, poviem ti niečo o tom prirodzenom fenoméne, ktorý sa odohráva v blízkosti vašej hviezdnej sústavy. Nie je to izolovaný jav. Ako sa vaša hviezdna sústava pohybuje v sieti tejto galaxie, ktorá je tvorená premenlivými vlnami frekvencií, narážate na kapsy vyššej vibračnej hustoty hmoty. Čo znamená, fyzikálne zákony, ktoré viažu atómy dokopy, oscilujú rýchlejšie. Nejde o čas, rozumiete? Rýchlosť času sa nemení. Mení sa len vaše vnímanie, pretože sa mení vaša vlastná frekvencia.
Nie je to o čase, ale len o fyzikalite samotnej látky priestoru, ktorá sa posúva. Ako fungujú univerzálne fyzikálne zákony, tento jav nastáva postupne. Pokiaľ kapsa s vysokou hustotou alebo s vyššou hustotou nie je taká veľká alebo väčšia ako samotná hviezdna sústava. Hranice hustotnej zóny nie sú ostré, ale rozmazané. Do tejto zóny vstupujete postupne, stretávate sa s bublinami, až kým sa úplne nezlúčite s novou oblasťou. A Elena sa tu pýta, čo sa stane, keď Zem prejde cez jednu z týchto zón s vyššou hustotou alebo bublinami. A Torhán odpovedá, nič dramatické, ako si mnoho pozemšťanov s obavami predstavuje, že by sa mohlo stať. Prejavuje sa to ako zmena vedomia. Keď sa vnímanie mentálne aj fyzické posúva do vyššej úrovne. Môžu sa vyskytnúť fyzické príznaky. Tí, ktorí pripravujú svoju myseľ, sledujú túto vlnu, ale pre tých, ktorí nie sú pripravení a kladú odpor, sa to prejaví fyzickým a mentálnym utrpením. Zmeny videnia, zmeny vnímania, obzvlášť vnímania lineárneho času, ktorý sa zdá byť rýchlejší. Ja myslím, že nikomu tu nemusím vysvetľovať, že čas sa nám neuveriteľne zrýchlil za posledné 4 roky. Ale viete, pokračujem Torhán, ale viete, tento proces, vstup do tejto novej oblasti v Nataru, našej galaxii, je nevyhnutný. Takže pozemšťania sa musia naozaj zbaviť každého odporu. Najväčšieho odporu, ktorým je, áno, hádate správne, ktorým je strach. Torhán tu potvrdil, že pohyb našej slnečnej sústavy do fotonového pásu, čiže tej lokálnej nadýchanej hmloviny, neznamená fyzické zničenie, ale naopak zrýchlenie vedomia. Tí, ktorí sú emocionálne a mentálne dostatočne pripravení, budú schopní surfovať na prichádzajúcich galaktických vlnách a vytvoriť novú realitu, to povestné tzv. Kráľovstvo nebeské na zemi alebo zlatý vek. Tí, ktorí nie sú pripravení, zažijú opak a vo svojich osobných aj kolektívnych životoch pocítia väčší stres a zmätok. Torhán pokračoval vo svojej druhej správe následovne. Elena vraví, vráťme sa k Antarktíde. Čo ďalšie mi môžeš povedať? Nemám týchto ľudí rada, sú stelesnením zla, spôsobili toľko utrpenia. A Torhán hovorí, už nebudú. Keď sa uskutočnili Jupiterovské dohody, dostali varovanie, že sa o 5 mesiacov stretneme a budú musieť byť pripravení vzdať sa. Vedeli to a preto tlačia všetky svoje agendy naraz v zúfalstve. Ale vaši ľudia to začínajú vidieť. A Elena sa pýta, prečo im dali 5 mesiacov. A Torhán vraví pre prechod. Toto stretnutie je pre nich a pre vás zlomovým bodom. Ak by sme ich potlačili naraz, finančné a ekonomické systémy na Tere by sa zrútili v strašnom chaose. Existujú lepšie spôsoby. Sú vyzvaní, aby odovzdali aliancii svoje kľúče a nástroje, aby prechod pre populáciu prebehol čo najhladšie. A tu hovorí jednu vec, o ktorej ja si myslím, že môže byť dôvodom, prečo to trvá tak dlho. On tu hovorí, je tiež potrebné spomenúť, že boli naučení temné éterické umenia a kúzla, ktoré je potrebné zrušiť. To zruší ich moc. Bez moci opustia tento svet, pretože odídu. Vieš, keď som spomínal prechod, myslel som tým, že Terania musia vidieť tváre svojich nepriateľov, aby otvorili svoje vedomie pravde. Nech je tento proces akokoľvek bolestivý, je nevyhnutný. Takže tu je moja vlastná poznámka k tomu, že prečo vlastne napríklad my robíme to, čo robíme ako nositelia svetla. Pretože ja si stále myslím, že je dôležité poznať pravdu, poznať našu minulosť, chápať tie súvislosti, aby sme vedeli, odkiaľ vychádzame, pretože len tak nájdeme svoju identitu. Nemusíme v tom žiť, nemusíme v tej negativite zostať, ale je potrebné o nej vedieť. A tu mi to Torhán práve potvrdil. A Elena hovorí, pripomína mi to, čo nedávno povedala deviatka. Deviatka je podľa mňa meno niekoho mimozemského, s ktorým je Elena v kontakte, že každá vedomá bytosť má svoju úlohu v hrách evolúcie vesmíru. A Torhán hovorí, áno, to je presné. Vieš, keď som bol v Himalájskej základni pred 4 rokmi, bol som svedkom veľkých plánov na prebudenie Teranov. Časová vojna bola hlavnou obavou.
Predstav si časovú vojnu ako viacvrstvovú šachovnicu. Neexistuje lepší spôsob, ako ti to opísať. Turhanova zmienka o použití temných eterických umení a kúzel globálnou elitou je veľmi významná. Odkazuje na málo pochopený aspekt kontrolného systému globálnej elity, ktorým je používanie čiernej mágie na podporu všetkých ich aktivít. Turhan tu potvrdzuje, čo niekoľkí výskumníci odhalili v minulosti, že kabala bežne používa čiernu mágiu ako súčasť svojho globálneho kontrolného systému. Dobrým príkladom je, ako Národný úrad pre letectvo a vesmír, NASA, rutínne používa magické symboly pre verejný vesmírny program, čo bolo zdokumentované Richardom Hoglandom a Mikeom Barrom, to sú autori, v ich bestselleri v roku 2009 Dark Mission, temná misia, tajná história NASA. Z toho, čo sme sa dozvedeli od prezidenta Vladimíra Putina a vojenskej spravodajskej skupiny vedenej hnutím Q, hnutie spojené so 17. písmenom abecedy, je zrejmé, že globálna elita sú praktizujúci satanisti, ktorí vyvolávajú moc démonických a iných negatívnych entít na podmanenie si ľudstva a ducha planéty. V tomto zmysle Putin v roku 2013 vo svojej správe o stave národa účinne povedal: nový svetový poriadok uctieva satana. Ako Putin má jasno. Alebo inštitúcia Putina, ako ja tomu hovorím, má jasno. Tieto ceremonie čiernej mágie sa bežne konajú na rôznych energetických víroch alebo posvätných miestach po celej planéte, ako odhalili mnohí okultní výskumníci, ako napríklad Fritz Springmeier vo svojej sérii kníh Bloodlines of the Illuminati, pokrvné línie iluminátov. A nedávno aj brat Olsen, veľmi kompetentný výskumník a autor, odhalil mnoho z týchto praktík čiernej mágie, satanizmu vo svojej sérii kníh Beyond Esoteric. Mimochodom, brada Olsena mám pripraveného ako jedného z tých pokračovaní o Antarktíde, čo bude už 4. pokračovanie asi. Existuje úplná kontrola nad ľudskou rasou a predstava, že čierna mágia by mohla byť použitá na ovládanie más, je znepokojujúca. Okultizmus je dnes využívaný v novej forme fašizmu medzi niektorými elitnými globalistami, ktorí úplne ovládajú takmer každý aspekt nášho života od zdravia a financií po politiku a vzdelávanie. Výskumy naznačujú, že okultné ceremónie a rituály na vyšších úrovniach idú oveľa ďalej, než si ktokoľvek dokáže predstaviť. Prečo je také ťažké uveriť, že okultné praktiky sú skutočným nástrojom kontroly? No pre nás je to ťažké si to predstaviť, pretože to nám pripadá úplne neskutočné, že by sa toto mohlo diať. A ono sa to deje oveľa viac, ako sme si ochotní pripustiť, priatelia. Pokračujem ďalej. Dôležité je, že Turhan poukázal na jasné spojenie medzi Jupiterovými dohodami, ktoré boli podpísané v júli 2021 a stretnutiami v Antarktíde, ktoré sa konali o 5 mesiacov neskôr. Súčasťou dohôd bola kapitulácia globálnej elity do decembra 2021. Tento časový harmonogram potvrdzuje aj tweet Christiny Lagarde z júla, v ktorom uviedla, že stretnutia sa budú konať v decembri v Antarktíde. Jej tweet je presvedčivým dôkazom toho, že kabala skutočne dostala 5 mesiacov na prípravu na odovzdanie moci bez zrútenia svetového finančného systému ako podmienky na ich odchod zo Zeme cez medzigalaktický portál v Antarktíde. Toto vyjednané vzdanie sa a odchod kabaly signalizujú neuveriteľnú novú éru, ktorá nás čaká, keď sa svet posunie k novým finančným, politickým, zdravotným a energetickým systémom, ktoré zrevolucionizujú život. A tu by som si ja dovolila jednu poznámočku. To, čo som tu teraz spomenula, od doktora Salu, od Turhana, od Eleny, od rôznych ľudí, je potvrdenie toho, o čom ste ma počuli rozprávať v súvislosti so Zlatým vekom, v súvislosti s Nesarou, Gesarou a tak ďalej. Tieto princípy, aj keď ich nenazývajú ľudia oficiálne Nesara, Gesara, tak oni stále tie princípy fungujú a tie princípy sú a tie v podstate body, že čo by sa malo stať, sa zhodujú. Aj dnes ste počuli, že
V Nesare je napríklad uvedený, jeden z posledných bodov je, že budú tieto utajované patenty budú zverejnené. Hovorí sa o 6 000. Ja som tu spomenula dnes dokument, ktorý ste mali na obrazovke s 5900 patentami len v Amerike. Takže tieto veci naozaj spolu všetky súvisia. A aj keď sa to nemusí otvorene nazývať Nesara Gesara, ale podľa mňa tieto veci sú prepojené a hovoríme o tom istom. Takže asi tak. Tu ešte posledná vec. Správa od Úny, jednej zo strážcov, poskytuje ešte viac podrobností o neuveriteľných planetárnych prechodoch, ktoré čoskoro uvidíme. A ja jej správu budem analyzovať v budúcom vysielaní o Antarktíde. Ale ešte predtým by som rada, ako správny novinár by sme mali, a ako správny novinár, čo sa týka doktora Salu. Hneď po zverejnení svojho článku, čo bolo 16. decembra 2021, z ktorého sme tu citovali, tak on zverejnil toto. Stránka XRP zverejňuje satirické príbehy a hrdí sa dezinformovaním ľudí. Bohužiaľ, pokiaľ ide o 4 tweety, ktoré on uviedol tuto o Antarktíde, toto vyvoláva značné pochybnosti o ich pravosti. Ťažko povedať, lebo dezinformácie sú navrhnuté tak, aby zahmlili skutočné udalosti a niečo sa skutočne stalo v Antarktíde, pretože jeden zo 4 zdrojov, ten David Schwartz, aktívne uverejňuje príspevky o svojej nedávnej ceste na Antarktídu. Takže vieme, že jeden zo 4 z tých zdrojov na Twitteri 100% na Antarktíde bol. Boli tam aj Klaus Schwab a Christine Lagarde, teraz to nevieme, alebo on sám to spochybňuje, pretože tí, ktorí tie tweety predsunuli a posunuli na verejnosť, nemajú dobré meno. Takže on tu udáva to, že áno, je tu možnosť, že to bolo skompromitované, ale jeden z nich určite na tej Antarktíde bol. Čo sa týka toho nešťastného vývoja, čo sa tých tweetov týka, tak to je len jedna vec, lebo to neznižuje presnosť informácií, ktoré sprostredkovala Elena Danaan od svojho zdroja Torhana o tom, čo sa nedávno stalo v Antarktíde. Všetko, čo robí, jednoducho títo dezinformátori vytvárajú zmätok a pochybnosti. Pamätáte sa na minulé vysielanie, keď sme hovorili o tom, že umelá inteligencia sleduje naše myšlienky, sleduje to, čo robíme online a snaží sa nám podsúvať pochybnosti. Toto je jedna z tých vecí podľa mňa. Takže toto bol, doktor Sala tu hovorí, oklam ma raz, hamba tebe, oklam ma druhýkrát, už sa nedám. No. Spomínate si, záver bude zaujímavý. Spomínate si, ako som na začiatku dnešného programu v Pikoškách hovorila o doktorke Lee Merritt, ktorá bola jednou z hovorkyň na tej galaktickej spirituálnej konferencii informátorov, ktorá sa konala tento víkend. A ona zdieľala správu, že videla na vlastné oči prelet UFO nad Kolorádom. Nad nimi, vyslovene nad tou konferenciou. A pripájam tu čerstvú správičku od Eleny Danaan zo včerajška. Elena hovorí, 27. septembra 2024. Ako som oznámila a zorganizovala, Torhan predviedol UFO show nad Westminsterom v Koloráde. Kvôli obmedzeniam letov NORAD nemohol Torhan priviesť flotily prieskumných lodí Galaktickej federácie svetov, aby lietali pod 62 míľ, lebo to je obmedzenie, ktoré majú Američania. Ale pozrite sa, okrem fantastického zobrazenia prieskumných lodí Galaktickej federácie svetov, lietajúcich vo formáciách, sa mu podarilo získať aj TR-3B od Aliancie Zeme, vyrobené ľuďmi, čiže autorizované, ktorý lietal nízko nad našimi hlavami. Takže pokiaľ nie ste schopní privolať flotily UFO a TR-3B, aby lietali nad hlavným americkým mestom, tak buďte ticho. Ona tu hovorí vyslovene, ako zavrite pusu všetci, ktorí kritizujete, že toto všetko sú len konšpiračné teórie. Oni naozaj zorganizovali flotilu, ktorú videli tisíce svedkov, ktorá preletela flotilu mimozemšťanov, samozrejme, ktorá preletela nad tou konferenciou, ktorá sa diala tento víkend v Koloráde. No a na budúce máme pripravené také zopakovanie
konšpiračných teórií, ktoré sa už z väčšej časti stali pravdou, a pridáme ešte jednu novú. A budúce vysielanie sme nazvali Zomrel JFK kvôli voľnej energii. Takže toto máme pripravené na ďalšiu stredu. Ak sa dovtedy niečo udeje, tak samozrejme vám dáme vedieť. Ja by som vám rada poďakovala za vašu pozornosť. Zase viac ako 1,5 hodiny dnes. Ďakujem za váš čas a za vašu priazeň. Ďakujem svojim svetielkám za všetku podpornú prácu, ktorú okolo mňa robia. A želám vám krásny večer, krásny